kredit do konkrétnej rolovky. Tento postup sa aplikuje v prípade, že z akéhokoľvek dôvodu nechcem pozývať účastníkov priamo do môjho účtu, chcem, aby na svojich voľných účtoch ale využili moju rolovku. Voľné účty od cca 15. júna vo voľných účtoch vedia ľudia otvoriť jedine rolovky, ktoré sú vytvorené personelom. Takže pokiaľ chcem, aby si zahrali rolovku, ktorá je vytvorená niekým iným, musím im do tej rolovky pridať kredity. To sú príklady, keď robím demo alebo otvorený tréning. Skrátka také situácie, keď viem, že ten user na mojom účte si zahrá jednu, dve rolovky a pravdepodobne nebude ďalej pokračovať. Vtedy má zmysel tie kredity nabiť priamo do rolovky. Takže ako na to? Prvá dôležitá vec je, ideme do Customers a kupón a tak ako aj predtým vytvárame, tu už mám niečo predstavené, takže tak ako aj predtým vytvárame kupón. Predpokladám, že na môj otvorený tréning príde tých 12 účastníkov, takže ich dám sem, to je ten redeemable count a každému účastníkovi by som chcel dať 2 kredity, to znamená má 2 šance zahrať si tú rolovku, raz dajme tomu na tom otvorenom tréningu a druhýkrát potom ešte keď pôjde domov. Keďže tréning je dneska 18.6., tak dám účastníkom šancu využiť tie kredity, čo ja viem, na 3 dní, takže do 21.6., do presne tohto času. No a sem ešte treba dať nejak zapamätateľný názov, tak dám, že otvorený tréning 18.6.26. Tak, aby som si to zapamätal, toto okopírujem a nechám ten kupón vytvoriť. Okay. Kupón je vytvorený. Super, teraz mi to zmizlo. A ja vidím, že sa mi ten kupón ukázal tu. Celkovo 24 kreditov, lebo je to 12 používateľov. Každému som priradil možnosť zahrať tú rolovku 2-krát. Teda kupón mám vytvorený a poďme teraz do tej konkrétnej rolovky. Tak dajme tomu, že mám túto rolovku, ktorú budem používať a v tomto momente si viem vytvoriť Special Coupon QR Code. Okay, ja ho nájdem tuto dole. Takýmto spôsobom ho použijem. Okay. Takže týmto spôsobom som tú rolovku nabil mojimi kreditmi. Môžem tento QR kód buď ukázať na prezentácii, prípadne použiť tento link a poslať ten link mojim účastníkom. Keď na ňo kliknú, pokiaľ majú účet, tak sa im účet odomkne. Pokiaľ nemajú účet, musia sa najskôr registrovať, to trvá asi 30 sekúnd a môžu hrať moju rolovku.